Dobré ráno, zdravím všetkých. Po dlhšom čase zase niečo potrebujem natočiť. Som tu s Nikitou, to krásne slnečné ráno, mrznúce. A chcela som vám povedať jednu vec. Máme stále rok, deviatkový rok, znamenie hada. A ja som si uvedomila, že moment v živote, kedy ja som cítila, kedy ja si pamätám, že som cítila, že sa mi náhle prebudila energia kundaliny. Ale vtedy som nevedela, že sa to takto volá, takže som to tak nepomenovávala. Proste mi to prišlo, že zažívam obdobie obrovského šťastia. A to bolo v momente, kedy som sa rozišla s Palim a odišla som od neho bývať vlastne niekde inde. Chcem to dneska pripomenúť, pretože mi dochádza, že presne to je to, kam nás vlastne ten život tlačí. Snažím sa to zostručniť, pretože téma vlastne životnej energie a kundaliny je proste na dlho, vedela by som o tom rozprávať moc dlho a aj tak by to nevystihlo, pretože je to niečo, čo človek potrebuje zažiť. Ale čo som chcela povedať je, že keď urobíme zmenu, ktorú vieme, že máme urobiť a cítime ju v tele, tlačí nás tam, ale máme strachy ju urobiť, ale keď ju naozaj urobíme, tak sa práve toto deje. Že my vlastne sa vyladíme s tým, kde máme byť a vlastne tá naša energia, naša životná energia konečne môže ísť, pretože to, čím si sami bránime, tými strachmi z toho, že nechceme niečo urobiť, tak ona sa proste otvorí a začne prechádzať telom. A my zažívame ako momenty, kedy sami sa nestačíme diviť tomu, čo nám život pripravilo do cesty. Áno, takže vtedy ten moment mohol vypadať ako katastrofa, kedy ja som odchádzala od Paliho. Ale ja som vedela, že je to nevyhnutné, že je to nevyhnuteľné a ja som potrebovala sa oslobodiť od toho starého myslenia života, akým som žila. Proste všetkého toho som potrebovala vypadnúť z toho a ísť a nemala som peniaze, nemala som nič, vtedy som skončila pracovať pre AU, nemala som ani auto. Takže to bolo fakt ako brutálny skok do neznáma. A ja som to urobila. Urobila som to a už som o tom veľakrát rozprávala. Na druhý deň mi niekto volal, že majú auto, ktoré nepotrebujú, takže som dostala nejaké staršie auto. Dostala som byt od kamarátky na pol roka, pretože tam nebývala a rôzne takéto veci. Ale hlavne, ja som začala vtedy robiť pobyty, natočila som videá a začala som mať priaznicov vás. Asi vďaka tomu videu, ktoré som natočila v ten deň, keď som odchádzala od Paliho, pretože už vtedy sa mi dvíhala energia a ono je to cítiť. Ono je to cítiť z nás, cítiť zo mňa. Ja sama to video pozerám niekedy, pretože mi dodá silu. Lebo vtedy, v ten moment som mala plné telo tej energie. No a začala som robiť nejaké pobyty, urobila som pobyty na Hvare a práve na tom Hvare sa to ešte viacej ako eskalovalo, pretože som začala žiť ten život, po ktorom som túžila, ktorý som si dovolila. A začali chodiť peniaze proste zo zdrojov, ktoré som vôbec nečakala. A na Hvare som proste bola už úplne, to som bola bez detí, áno, bola som tam pár dní, to bolo ešte pred pobytom, kedy som si šla ako dohodnúť veci okolo toho pobytu. A začala som tam nejaký transformačný moment ešte s jednou ženou, kde som potrebovala niečo prečistiť. A potom som sa šla okúpať náha v mori. A vlastne ten moment, keď som stúpala tou hladinou, úplne som sa odovzdala. To je presne to, čo vlastne teraz keď robím CAP, áno, kundalini aktivačný proces, tak to je ten jediný návod, je odovzdať sa. Takže ja som sa v tej hĺbke odovzdala tej vode a ona ma sama vyniesla na vrch, vyniesla ma na povrch a jak ja som sa vynorila z tej vody pri západe slnka a nadýchla som sa, tak ja som proste, teraz spätne mi to príde ako prvý nádych pri pôrode a ja som zažila obrovskú, nedá sa to popísať, to bola tak obrovská radosť a mňa úplne zaplavila celé moje telo. Sloboda, asi to je to slovo, sloboda a pocit, že môžem čokoľvek. Začala som sa smiať a smiala som sa potom ešte 2 dní v kuse, pretože ja som proste nechápala, jak som mohla žiť tak, že som si myslela, že niečo nemôžem, že mi niekto niečom bráni, pretože nikto mi v ničom nebráni. A zrazu som mala to uvedomenie, áno, mne sa proste, ktorý som to fakt nevedela, proste to bola okamžité spustenie sa kundaliny vlastne úplne do vrchu, kedy vlastne človek zažije ten stav jednoty a vlastne sa akoby vráti späť do tela s tým, že aha, už viem.
No a vlastne to video natáčam preto, že vlastne my potrebujeme robiť tie zmeny. Keď aj chodíte na nejaké akékoľvek metódy, akékoľvek techniky máte, všetko funguje. Všetko je pre nás správne, keď nás to zavolá. Ale čo je najdôležitejšie, je robiť tie zmeny v tom živote. Takže máme deviatkový rok, prosím vás pekne. To je brutálne ukončovanie. A teraz záver roka je intenzívny. Na začiatku roka som robila výklad, kde to bolo cítiť, že ten záver roka bude masaker. Ale masaker bude len pre tých, ktorí tie zmeny nerobia. Tie zmeny, ktoré vy viete, že to máte urobiť. Kde ostávate v niečom starom? Je to vzťah, práca, zvyky, byt, čokoľvek. Áno, niekto potrebuje proste sa začať hýbať, cvičiť, ale ja neviem proste, čo tam je, kde vám to stagnuje. Takže to proste rozpohybujte, urobte ten krok, nebojte sa, za týmto neznámo je v poriadku, to je nový životný štýl. My každým krokom ideme do neznáma. Je to to, ako sa teraz proste žije, to je moderné. Je moderné urobiť risk, pretože tým prepisujeme strach z neznáma, strach zo smrti. My už nechceme žiť v tom prežití. Chceme žiť v tom tvorení. Takže poďme do toho. Urobte tú zmenu a napíšte mi potom komentár, jakú zmenu ste urobili, alebo sa chystáte urobiť. Ono to podporí tým, že to vyslovíte, tak si to ukotujete v tej hmote. Dávate si tam tú kotvu, že áno, idem do toho. Tak ahoj.